Naszych marzeń. Pre teba znamená? Pre mňa to znamená veľa, lebo naozaj nebolo jednoduché podľa mňa tam kliknúť. Ja som teda dala Zuzka Šebovejla, ale bolo to podľa mňa dosť zložité, takže naozaj si veľmi cením, že tí ľudia si s tým dali tú námahu a že to urobili. A hercovi si dala komu hlas? Majovi? Hercovi Majovi, samozrejme. A. Ty si hlasoval, Majo? Nestihol som ja ešte hlasovať, ale určite do budúceho roka sa posnažím a budem klikať, naučím sa klikať a kliknem ťa. Budete oslavovať alebo oslavujete prácou dnes? My oslavujeme väčšinou prácou. Je to pre nás veľký záväzok, pretože musíme sa teda, ja konkrétne, vyšplhať z tretej trie priečky na prvú. Tak Janko, je veľmi silná konkurencia, by som povedal, že trávi trošku posilovne dlhší čas, takže to je veľmi silná konkurencia. Takže keď budem sa snažiť trošku do budúceho roka, aby som trošku ja bol taký silnejší a potom môžem konkurovať. Jej, ja sa veľmi teším, že som v partii týchto dievčat. No akože Zuzka a Evelyn a Bickmi v trojke, je to pre mňa veľká radosť. A na budúci rok možno aj vyhrať celý seriál. Čo poviete? No, boli by sme radi určite. Samozrejme, my preto urobíme absolútne všetko. My preto robíme blower, všetko. Ty budeš predbiehať sám.